Čo si tak myslíte o plastických operáciách? Neviem, ale akože je to pekné do určitej miery. A záleží podľa toho, aká plastická operácia. No aj to. Určite áno. Ak je to také, že z toho chirurgického zákroku, že to treba, tak samozrejme... To zdravotné. Áno, presne tak, že to treba, tak je to pochopiteľné, ale také umelé už, tak to je veľmi, čo to sa mi nepáči. Prirodzené, len prirodzené. Áno, presne áno. Tak. A vy teda netúžite po takom niečom, nikdy ste na tým nepremýšľali? Ja vôbec. Ja nie. Ste spokojné same so sebou? Ako kedy, presne. A tak väčšinou, hej. A keby bola taká možnosť, že je to napríklad, že zadarmo, alebo nie, nejako, že by ste mali teda možnosť, že by ste vyhrali nejaký zákrok chirurgický, možno iba nejakú maličkosť, tak čo by to tak možno mohlo byť? Ja vôbec neviem. Ste spokojné? Áno. To je dôležité. Dobre. A poznáte aj niekoho vo svojom okolí, kto má nejakú plastickú operáciu? Poznám veľa takých ľudí, ale väčšinou nie osobne. Ja tiež tak asi. Takže, a tiež sa vám tá plastika páči iba do tej jemnej miery, aj, hej? Áno, presne tak. Kým je to prirodzené. A prečo by ste si teda ale nedali tú plastiku urobiť? Teda iba kvôli tomu, že ste teda sa cítite so sebou spokojné, alebo kvôli tomu, že máte aj strach z toho, ako by to dopadlo, aj že by to bolelo? No aj z toho, že by to bolelo a ako by to dopadlo, asi to je najhlavnejšie. Áno, lebo nie, že to môže dopadnúť dobre. Čo si tak myslíte o plastických operáciách? Myslím si, záleží na tom, aké plastické operácie. Pokiaľ sú to plastické operácie na skrášlenie, tak myslím si, že tie nemajú vôbec význam, pretože ľudské telo je úplne najdokonalejšie a nie na ňom už čo vylepšiť. Pokiaľ sa týkajú plastické operácie po nejakých úrazoch, tak tie samozrejme áno. Dobre. Vy ste asi nikdy neuvažovali na nejakú plastickú operáciu? V tomto prípade? No určite nie. Určite nie ani nad nejakým piercingom, alebo nad nejakým tetovaním, alebo nad týmto v úvodzovkách skrášľovaním ľudského tela. Určite nie. Jedine, ak by to bolo potrebné zo zdravotných dôvodov však? Áno, pokiaľ by to bolo potrebné zo zdravotných dôvodov, tak určite áno. Zadarmo? A keby vám to niekto ponúkol teda, že môžete to zabsolvovať úplne bezplatne? Ani vtedy určite nie. Dobre. Čo si myslíte o plastických operáciách? No viete čo, kto má ozaj tak, že je potreba, tak áno. Len niekedy sa to ani nevydá, ani sa to nevydarí a to už je horšie. To zase musí ísť ozaj pre dobrého odborníka, teda k dobrému odborníkovi, aby bol fit po operácii. To znamená, že vy ste nad tým nikdy neuvažovali? No ja som nepotrebovala plastiku. To je super. Ste spokojná? Ja som spokojná so sebou. To je dobré. A hotovo. Aký je človek, taký je, ale ja by som to nespravila. Lebo človek nikdy nevie, čo sa stane. Áno. Aj pri operácii. Áno. Máte v operačke, máte človeka a nemusí sa zobudiť. Áno. To nemá význam. Je to vlastne zo strachu aj zbytočnosť. Áno, presne. Dobre, tak presne tak. Tak a v okolí niekoho poznáte v vašom? Nie, tu ja nikoho takého, čo by bol na plastickej operácii. To vôbec. Čo si myslíte o plastických operáciách? Pokiaľ je to nevyhnutné, potrebné, tak áno. Ale z prepichu by som to asi nerobila. Takže by ste si nedali urobiť plastickú operáciu, keby máte na to možnosť? Myslím napríklad finančnú, že máte nejakú výhru alebo niečo, že môžete ísť na nejaký zákrok. Ja, to nie, to by som radšej na iné využila. Plastickú nie. A poznáte niekoho, kto má nejakú plastiku urobenú vo vašom okolí? No, rýchlo si ani nespomeniem. Neviem vám takto chytro povedať. Čo si myslíš o plastických operáciách? Chirurgické operácie? Neviem ani sama. Niekedy sa to vydarí a veľmi to ľuďom pomôže, alebo sú aj niekedy zbytočné. A ty si už premýšľala na niečím takým, že keď budeš mať teda na to vek, že či by si chcela si niečo na sebe dať, vylepšiť, zmenšiť, zväčšiť? Maximálne by som si dala malé tetovanie, ináč nič viacej. Takže to s plastikou teda veľmi nie. Takže si spokojná so sebou však? Áno, áno som. Super, to je dôležité. A čo si tak akože myslíš o druhých, keď majú nejakú plastiku, čohokoľvek? Mne to je jedno, ich život, ich záujmy. A v rodine niekto u vás niečo také má? Iba mami na plastiku nosa. To je všetko.
To bolo nejak akože potrebné zo zdravotných dôvodov? Ani nie. Skôr také estetické, hej? Áno, také. Keď to treba, treba. Aby sa dobre cítila. Prečo by si teda na tú plastickú operáciu nechcela ísť? Lebo to stojí veľa peňazí. A keby ti niekto to napríklad ponúkne, že zadarmo, tak by si chcela? Chcela by si to zabsolovať niečo? Nie, ani nie veľmi. Lebo, ako hovorím, už som spokojná sama so sebou. Super. To je dôležité. Nie, asi sa nebojíš, že? Nie, nebojím sa. Je to iba o tom, že si spokojná sama so sebou. Áno.